čítam knižky, kde je moja záložka. O čom to dnes, deti, bude? Prezradí vám Stonožka. Verím, kamaráti, že sedíte pri televíznej obrazovke, máte pred sebou papier, pero alebo ceruzku a idete si zapísať všetky knihy, ktoré vám dnes so Stonožkou predstavíme, pretože sú veľmi zaujímavé. Prvá kniha, o ktorej budeme hovoriť, sa volá Moja prvá kniha o koňoch. Druhú knihu nebudem predstavovať ja, ale veľmi milý mladý muž, ktorý miluje encyklopédie. Ja vám len teraz poviem, ako sa tá kniha volá. Bude o doprave v kocke. No a posledná kniha, Milovníci Harryho Pottera. Pozor, o čom je, nepoviem až o chvíľu. Dnešnú časť kníh od Stonožky začneme trošku netradične. Predstavíme vám knihu, ktorá je určená všetkým tým, ktorí milujú kone. Nie je to príbeh o koňoch, ale je to taká príručka. Keby ste chceli mať koníka, alebo by ste chceli, milé deti, jazdiť na koňoch a neviete, ako začať, aké plemená koní poznáme, ako sa máte správať pri koňoch, čo potrebujete mať na sebe, alebo čo potrebujete mať v takom kufríku, aby ste sa o koníka mohli postarať, tak odpovede na všetky tieto otázky nájdete v tejto nádherne ilustrovanej knihe, ktorá sa volá Moja prvá kniha o koňoch. A ako som už spomínala, naozaj sa v nej dozviete všetko o chove koní, o jazde na koňoch a samozrejme trošku tej náučnej časti je tam tiež. Dozviete sa aj, aké plemená koní poznáme. Tak verím, že sa vám táto kniha bude páčiť. A ak by ste aj nechceli jazdiť na koníkovi, aj vtedy si myslím, že je dobre si prečítať túto knihu, pretože čím viac toho viete, tým menej budete prekvapení v živote čímkoľvek. Kamaráti, knihy od Stonožky sú na trhu, televíznom trhu už niekoľko rokov a za ten čas sa mi podarilo vychovať si deti, ktoré mi pomôžu predstavovať knihy a časom podľa mňa ma úplne nahradia. Koho nenahradia je samozrejme Stonožka. A ja som veľmi rada, že jedným z takýchto detí je aj Matej. Matej, ahoj. Ahoj. Nie si tu prvýkrát, ale dorástol si do veku, kedy už môžeš o knihe hovoriť ty. Tak najskôr nám povedz, že akú knihu si predstavíme dnes? Dneska si predstavíme knihu Vedomosti v kocke doprava. Vlastne, ja tú knihu už poznám, lebo mám aj doma históriu a je to vlastne veľmi pekná kniha. A vlastne je to o všelijakých vynálezoch. Napríklad sú tam lietadlá, rakety, bojové stíhačky. Naozaj všetko, čo asi v tej doprave nájdeme. A aký dopravný prostriedok teba najviac zaujal? No, mňa najviac zaujalo lietadlo Concorde. No ukáž, ako to vyzerá, lebo vyzerá to nejak takto. Concorde? Ja som najskôr myslela, že hovoríme o kondorovi, ale ja už viem, že to je vták veľký, ale my hovoríme teraz o lietadle Concorde. Tak? Áno. Dobre. No a povedz nám niečo o tomto lietadle. Čo ťa tam tak fascinuje? Fun fact je na tom to, že je tam vpredu je taký pohybný nos a že ten nos sa vlastne používa, lebo pilot by cez neho pri tej štartovacej dráhe nevidel, tak sa sklopí o 5 stupňov. Pri štarte? Áno, pri štarte sa sklopí o 5 stupňov. Okay. A keď vlastne pristáva, tak o 12,5 stupňa. Sa tiež sklopí. Hej, tiež. Aby bezpečne to lietadlo dokázalo pristať. Hej, no tu na tej zelenej možno to nevidíte, ale na tomto zelenom je to nakreslené. Počkaj, tu? Áno. Dobre, vidím. Je to nakreslené. A vlastne vyzerá to veľmi vtipne. Áno, ale teda keby som bola pilotom toho lietadla, asi mi to úplne vtipné, neviem, ja by som sa trošku aj bála toho veľkého lietadla. A tieto lietadla ešte lietajú? Aj to si sa tam dočítal? No, už nelietajú, lebo vlastne nemajú už na to rozpočet. No, ja myslím, že to je celkom dosť zaujímavých informácií, ktoré si sa dozvedel a hovoríš, že nie len o lietadlách, ale aj o akých dopravných prostriedkoch? Napríklad tam sú aj lode, všeličo. Napríklad je tam aj windsurf. To je vlastne šport, ktorý ja sám robím. Robíš windsurfing? Áno, robím. A dozvedel si sa niečo nové?
Nie. Všetko, čo ty vieš. Nevadí, ale si rád, že aj windsurfing sa dostal do takejto knihy. Tak by si ju odporúčal našim kamarátom? Záleží. Keď chcete adrenalinový šport, tak áno. Dobre, windsurfing je adrenalinový šport, ale či by si tú knihu im odporúčil? No, knihu áno. Pretože je to zdroj mnohých informácií. A táto kniha sa volá, to sme ešte nepovedali. Povedali sme názov knihy, ale patrí do akej kategórie? Sú to vlastne encyklopédie. Tak, kamaráti. Toľko, Matej. Ja myslím, že sme túto tému vyčerpali. Myslím si, že aj táto kniha sa vám bude páčiť. A ja sa teším, keď prídeš na budúce a opäť ti vyberieme nejakú encyklopédiu, alebo už aj Beletriu. Povedz. Záleží, čo ostane voľné. Dobre, tak ja ti budem volať a dohodneme sa. Áno. Zatiaľ ti prajem pekný deň. Hej, ahojte. Záver dnešnej časti kníh od Stonožky, priatelia, bude patriť týmto dvom skvostom. Ide o knihy Harry Potter. Prvú knihu, tu ste už určite videli v slovenskom preklade Kameň mudrcov, ale čo je nové, je to, že v slovenskom preklade vyšla už aj druhá kniha Harry Potter Tajomná komnata a jedinečná je tým, tak ako aj táto prvá kniha, že v nej nájdete úžasné ilustrácie grafického štúdia Mina a Lima. Vyzerajú nádherne, ja myslím, že každý, kto miluje kvalitné knihy a kvalitne spracované a ilustrované knihy, tak tým sa tieto knihy budú páčiť a ja sa teším, kedy vám budem môcť predstaviť ďalší slovenský preklad tohto vydania Harryho Pottera. Na dnes je to všetko, ja sa teším opäť na budúce, majte sa pekne. Ten, kto veľa knižiek číta, ten sa málo mami pýta. Knižka to je kamoška, prináša ju Stonožka.